Robert, dneska je Medzinárodný učiteľov. Tvoja prvá profesia, keď si odišiel z funkcie arcibiskupa, bola práca učiteľa. 4 roky si učil na gymnázium. Čo by si zaprial učiteľom? Aká bola táto tvoja skúsenosť? Ja som rád, že som ju mal. Ja som taký emeritný učiteľ, takže aj pre mňa to je môj deň. 4 roky som na gymnáziu učil študentov. Bola to veľmi milá skúsenosť, pretože ja som bol o 40 rokov od nich starší. A škola bola taká, že sa dalo týkať učiteľom, takže bolo mi to veľmi veselé, keď mi hovorí 16-ročné dievča: ahoj Robo, ako sa ti darí? To pre arcibiskupa nebolo asi ľahké. Bolo to také, som sa musel usmiať, že no teraz som dopadol, že už som na takej úrovni ako taký študentík. Ale zase na druhej strane som sa veľa naučil v tom, že som zistil, ako musím aj ja byť v tom z tých svojich prejavoch učiteľských, tolerantný, ako musím vedieť prijať takú tú realitu toho, že aj tí mladí ľudia sú už v tomto zmysle sebe takýto ako dôstojnosť majú. Takže som sa, verím, že každý učiteľ to cíti, že to svoje povolanie robí rád, aj keď teda niekedy je to dosť náročné samozrejme, ale na druhej strane som si uvedomil, že koľko toho pekného môžeme priniesť do života tých mladých ľudí a spätne zasa koľko toho pekného môžu priniesť oni nám. Takže môžem toľko povedať, že mal som síce okolo 58 rokov, ale s tými 16-ročnými som omladol o 20 rokov, tak som mal 40. Takže všetkým prajem, aby ste pri tých mladých ľuďoch aj vy boli stále mladí.